Takže čaute ľudia, zdravím vás u nového videjka a dneska tu máme s mojou sestrou Ceste a máme tu obíčko, skúter, ideme a je to fakt na zlé ovládanie. Ja som to asi možno už hrala, lebo tu asi mám už tie checkpointy, ale dala som si to reset tam hore. A tam. No, čo? Som zašpriasla. A ja som padla úplne. Poď rozprávať. Ale hlasnejšie. Ne. Ja som zašpriasla. To sa veľmi zle ovláda. Ale ja viem. Aj dávaj, prosím. Hej. Ešte neviem dostať cez toto. Čo sa mi robí? Hej, si. Ja neviem. Mani, čakaj. To som. Ne. Môžem. Ja rozprávala Poď hlasnejšie. mi, pomoc mi. Jak? Ja neviem. Prosím, Ako zober že? sa checkpointík. Dobre, Poď. Ne. hlasnejšie bolo. Ty vole. Nenadávaj. Ja idem. Tu pozor, Toto tu hra svieti sa to nedá takéto hrať. červené. Tu takéto pekné červené dačo. Neviem, čo to je. Čo ťa zabije. Ne. Čakaj, Mac, jak reader. Nera nečaká. Hej, ja mám také nervy, jak Nero hre. No. Normálne. Nie. Ako si to spravila? Ja neviem. Ty si... Prosím. A máme tu aspoň také péro? Nie, nemáme. Nie? Nie. A prečo by si vlastne mala? Už si prezradil? Ja si Slovenka. Ja viem. Kde si? Ty veď ma čakaj. Na 5-ke. A ja som Ja na neviem. 3, veď ma čakaj. Ja som iba na 3. A nekričme. Ale pomôž. Hej, ja som zase špriatela. Ja nie som na videu, kde si zmizla? No, asi o 2 stage preč. Ja. Nie. Tak ja už budem... Nie! A diváci vedia, koľko máš rokov. Čo? Diváci vedia, koľko máš rokov. Ne. Prečo? Drž. Hlavne, že ty mi hovoríš, že nadávaj. Ja nenadávam. Nadáva. Aké som do prdela nadávala? Nie si česká. Ja viem. Nie si si Slovák. A čo keď som Slovák? Most. Prosím. Áno. Prepáčte ľudia, že tak rozpráva sestra, ale... Janka, budeš polievku? Hej. Prepáčte ľudia, že tak rozpráva moja sestra, ale... Proste má taký jazyk. Musím vysvetlila pár... Ja mám iba 41%. Hej, vole, ja mám 70. Ty máš 41. Euka, nekrič, čo ty krič. No ja som akože splnila. Ja sa počkám asi na 10. stage. To podľa... To sa nedá. Alebo keby som bola... Si na 6. stage. No, ja som už na 10. Ale mňa to furt odhaduje. Teraz je. Help! I am help. No, you. Hej, My. dobre. Mi. A teraz Dáme si toto challenge? pomaly, no. Kto bude... Koľko má to v stage? Ja neviem, to som akože skadia mala vedieť teraz. Tak... Kto bude skôr na 20. stage, tak Končí video. vyhra. Hovor hlasnejšie, prosím. Veď ma počuli diváci. Nepočujú. Koľko má sledovateľov? 15. 15? A sledujú ťa každý deň?
No, dá sa tak povedať. Majú u teba odber? Áno. Typek chcel s ním začať video, tak... Aký typek? Vole, typek asi. Tak s ním natáčaj, nie? Hej, dá začnem s ním video. Ale neviem, jak sa volá na Robloxe. Čo? Neklameš? Neklamem! Ale pomoc. Aha, čo robím? Tak, chod dopredu. Aha, ja som konečne mohla byť na tej stage. Ty máš stále iba 3 stage, ja mám 6, takže o 3 som vedie. Ja nie! Nie! Idem. Nechaj to mňa. Rozprávaj s Ro... To je easy more. Hej, ja. Ja vieš rozprávať? Lebo ty si hluchá. Čo? Že ti vieš rozprávať? To mi nevadí, čo som povedala. Vadí, ale môžeš To rozprávať. sú pérovacie červené kokotiny. Ja! Hej, sorry, že ťa YouTube zabanuje. Ja nemôžem. Ja z tých červených nemôžem. Jej. Bavila som. Jej! Keby že mám Robloxy na Pitmora. A je tvoj skip? Je. No, ja si myslím, že je. Hej. Ale si to nechce skipovať. Aj tak... Nekrič. Ocko ťa vyperuje. Ja drž píču. Ty drž bíďu. Prepačte! Bíďu. Ja! Ja to... Ja to toho vyvážim, ten zvuk, čo som povedala. Daj môj. To si nevšimajte. Ja počkaj, to sú aj skiny. Equipet 850, 250, ja by som chcela... Ja by som chcela... Kde sú skier? Tu je Tesla! Tu je Tesla! Vidíš to? Dole. A tu? Banana. Skip stage, nemám Robloxy. To môžem modu. Tu sa nedá nič kupovať. Je iba Tesla. Ešte rúžová za 200 pády. Ja chci modrú za 200 pády. Modro sú cesta pády. Keď sa dostanem do debilnej 10. stage. Stačí 20 stage. No, 10. aspoň stačí. Nie. A toto myslím, že za koľko? Iba sa nebudú pozerať. Počkajte, na 10 brambora? stage. Oh my god. To čo? Evka niekedy inak. A teraz práve hlasnejšie. Ale to nebude počuť vo videu. Bude. Hej, ale akože... Skúste si to zahrať. Sestra vám to dá do popisku. Dá, veľmi ti dá. Nie. Čo? To musíš na to pomaly. Happy. Jo, a tá hra sa volá ako... Sorry. Za... Nervy. Prosím! Ja sa tak bojím, lebo... A ja si buchla moby po čole. No? Nie! Áno? Polievku máte na broku. Evka, počuj. Jo, tak sestra trošku nebude mať hlas. Lebo čo jesť, ale tak si hádam hrať. Hádam, hej. Ale ja sa ako z tohto mám vysumáriť. Ja nechcem spadnúť zase. Chápete to, ľudia? Ja nechcem zase spadnúť. To dám. A keby som sa chcela zabiť, ja to dám. 10. stage, je to páska. Papam. Dobre. Nevšímajte, čo mám za klávesnicu. Proste
iba to je môj obľúbený youtuber, ktorého sa inšpirujem a teď to mám ňu takto rozprávať hlavne. Dobre. Posledný pokus, alebo 3 pokusy. A ja ukončím toto video. Dobre. Ja fakt ukončím. Posledný pokus dávam. Ak to nedám, ja to nebujem. Prosím. Nie! Dobre ľudia, hádam sa vám páčilo toto videjko, nezabudnite dať like a odber a vidíme sa od ďalšieho videjka. Sa to bohužiaľ nie, takže poviem za ňu. Bye bye!